Ahojte, ahojte všetci. Volám sa Nikola Žihu, bývam tu na Slovensku 8 rokov v Bratislave. Budete počuť podľa môjho prízvuku, že som Francúz. Nezľaknite sa, budem sa snažiť rozprávať rozumiteľne. Ja sa považujem za aktivita za bezrast a idem dnes vysvetliť, čo je ten bezrast. A založil som spolu s mojím kamošom Michal Gordiak komunitnú obývačku Bystro v Bratislave na Karpatskej 3. Si môžete pozerať, čo robíme. A vlastne, čo robíme v tejto komunitnej obývačke, hlavne sa stretávame. Máme základné hodnoty ako ekológia, komunita, kultúra, máme kultúrne udalosti, ale aj opravujeme veci, učíme ľuďom, ako opraviť veci. Využívame veci po iných a máme aj knižnicu veci, kde si ľudia môžu požičať veci namiesto kúpiť nové. Máme teraz veľa nových zaujímavých predmetov, takže neváhajte nás kontaktovať. Teraz, keď príde leto, tak bude to zaujímavé. Takže všetky naše aktivity vlastne sústredujú sa skôr na ľudské vzťahy a na šetrný prístup k prírode. A teda majú antikonzumný potom. A prečo je to tak? Je to preto, že sa opierame teda na filozofiu bezrast. No bezrast je veľmi široký pojem. Je veľa ľudí, ktorí sa hlásia za bezrast, ale napríklad, keď sa rozprávame o výskumníkoch alebo akademikoch, tak oni skôr rozprávajú o post-growth, to sa budete aj s tým stretávať, alebo donut economics. Ale tí, ktorí do toho dajú aj takú politickú váhu, tak skôr hovoria slovo bezrast, alebo degrowth po anglicky. My vlastne spochybnujeme všetky tieto základy, nad ktorými je ten súčasný ekonomický systém postavený. Je teda bezrast zásadne antikapitalistické hnutie. A viem, že to je veľké slovo v našich krajinách, teda napríklad na Slovensku. A vnímam, že je taká nedoriešená trauma z komunizmu na Slovensku, že ako náhle niekto začína kritizovať kapitalizmus, tak je hneď označený za komunizmus. Neskôr idem vysvetľovať, prečo keby dnes bol komunizmus dominantný systém, tak dnes by som tiež tu bol a kritizoval ten komunizmus. Prečo? Komunizmus, rovnako ako kapitalizmus, mali za cieľ, ultimátny cieľ, materiálny rast. A vlastne to, čo sa stalo, je len to, že kapitalizmus bol úspešnejší v tomto ciele ako komunizmus. Ale ten rast nebol spochybnený a tie environmentálne devastácie a problémy boli možno aj horšie za sociku, ako v kapitalistických krajinách. Ale vlastne tie výsledky boli podobné. Že príroda vlastne bola obeť toho nezdravého rozvoja. Prečo vôbec dnes používame tento pojem? Je to kvôli tomu, že pojem trvalo udržateľný rozvoj vidím, že je to tento Ecotop film sa hlasí, teda používa tento pojem. Lenže dnes tento pojem je dosť zneužitý alebo presmerovaný do nejakej oblasti, ktorá už vôbec nie je udržateľná a idem vysvetľovať. Možno trošku histórie by som vedel teraz rozprávať. Pojem bezrast začínal byť použitý v rokoch 70., kedy začali prvé hnutie, ktorí začali kritizovať konzum a prvýkrát vo Francúzsku začal používať tento pojem André Gorz, ktorý používal slovo décroissance, teda bezrast alebo degrowth, v súvislosti s potrebou znížiť spotrebu, celkovú spotrebu. Je to teda bezrast, zásadne environmentálne hnutie.
také považované za radikálne, ale radikálne v tom, že riešime koreň problémov. Radicalis po latinsky sú koreň, korene. Takže áno, je to radikálne hnutie, ale zároveň aj veľmi rozumné tým, že tie klimatické zmeny, ktoré prídu a ktoré už začajú, sú tak katastrofálne, že nemáme vlastne už na výber, musíme naozaj si vybrať radikálne riešenia proti tomu, ak chceme vôbec mať šancu prežiť alebo mať taký dôstojný život a nie chaos. Takže vrátim sa späť k tej histórie. 1972 vyšla správa Meadows z Ameriky, MIT, veľmi známa, limity rastu. A musíte pochopiť, že rozprávať o tom, že ten rast možno není tá správna cesta, bolo veľmi hriešne to povedať. To ekonomovia už v tomto roku 1972 vlastne 200 rokov majú jeden predmet diskusie hlavný, je to ako maximalizovať ekonomický rast od roku. Takže prečo 200 rokov dozadu? Lebo nie. Pardon. V tomto veku písal Adam Smith, ktorý je dnes považovaný za otec liberalizmu, veľmi známú knihu Bohatstvo národov. A v tejto knihe podloží všetky základy dnešného liberalizmu. A vlastne on vysvetľoval, aký môže byť spôsob, aby rastla ekonomika, aby rastol blahobyť v celkový národov. A od tohto veku a dodnes vlastne ekonomia nezohľadňujú to, že tá ekonomika sa nachádza ale môže fungovať nie na základe zdrojov, prírodných zdrojov, ktorí sú obmedzení. A vtedy tento fakt, že teda žijeme v obmedzenej planete, nebol zohľadnutý v ekonomických teóriách. A teda v tomto roku 1972 správa Meadows limity rastu vlastne ide zbúrať túto vieru, tento základ všetkých ekonomov. Ešte rok predtým ekonom a matematik Nicholas Gorgesko-Rogan, to nejdem písať, tiež písal o tom, že vlastne zákony entropie fungujú tak, že teda ten metabolizmus ekonomiky nemôže rásť do nekonečna a musí nastať čas, kedy dospejeme k nejakej stabilnej ekonomike. Odvtedy sú dve školy, ktoré proti sebou bojujú. Jedna škola je tá, ktorá hovorí, že nedá sa nejako ten rast napraviť a tak sa rozpráva o zelenom raste, o inkluzívnom raste a tak. A tá druhá škola hovorí, že nie, to sa nedá, lebo fyzika nepustí a nemôžeme tak pokračovať a musíme radikálne zmeniť ten ekonomický systém. Odpoveď na túto správu vlastne zobrala formou trvalo udržateľného rozvoja v Brundtlandskej správe v roku 1987. A potom skoro všetky národy súhlasili s nejakou definíciou trvalého rozvoja v roku 1992. A to je
Rio Summit. Neviem, či to poznáte. A oni dali veľmi dobrú definíciu trvalo udržateľného rozvoja. Idem vám to čítať. Zlepšovanie životnej úrovne a blahobytu ľudí v medziach kapacity ekosystémov pri zachovaní prírodných hodnôt a biologickej rozmanitosti pre súčasné a budúcne generácie. Znie to skvele. Akože fakt bezraz sa hlasí aj za to, že to presne o to ide bezraz tiež. Ale to, čo sa stalo, že v praxi vlastne červík bol už v jablku v tom, že je ten pojem trvalo udržateľný rozvoj. A pod tým pojmom rozvojom začali dať teda ten ekonomický rast. A z toho pojmu vlastne vznikol nový paradigmus, ktorý je vlastne len zelený rast. Že ideme robiť to isté, len všetko bude nejako zelené. Ako? Tak do dnes my hovoríme, že no, tak ako? A vlastne už 40 rokov sa snažia zelenie rásť, alebo zozeleniť ekonomiku. A nestalo sa to. Takže v tomto zmysle je to také zlyhanie. A ja 30 rokov dozadu možno by som tiež povedal, že áno, tak ten udržateľný rozvoj môže byť taký kompromis. Nemusíme to všetko úplne vyhodiť. Ten kapitalizmus oproti komunizmu predsa len garantuje možno aj nejaké základné slobody, nejaké ľudské práva. Môžeme nájsť kompromis. Možno 30 rokov dozadu by som toto povedal, ale v skutočnosti tie útoky, pôvodné útoky proti kapitalizmu, proti rastu, ekonomickému rastu, boli zneužité preto, aby naďalej vznikla taká nový priemysel, zelený priemysel, ktorý podporuje naďalej ekonomický rast. Prečo je to problematické? Je to hlavne kvôli tomu, že dodnes vždy, keď rastie HDP, tak rastú presne rovnako environmentálne problémy. A rastie aj CO2. Takže to sú čísla, ktoré museli prijať. No, je to teda problém. Čo budeme robiť? Tak vznikol koncept oddelenia. A oddelenie hovorí, že my nejakými zelenými opatreniami uvidíte zelenou technológiou, trh na CO2 a tak. Budeme oddeliť HDP od environmentálnych tlakov. A je taká nádej už, neviem, 10 rokov alebo 15 rokov, že ten rast bude pokračovať. To je HDP a to je tak, no, dám príroda. Dobre. A sa snažia, aby tie environmentálne problémy sa oddelili vlastne od rastu HDP. Prvá kritika toho je, že my nepotrebujeme, aby tie environmentálne problémy alebo ten rast CO2 sa relatívne oddelili od rastu HDP. My potrebujeme, aby tá krivka klesla. My potrebujeme, aby to CO2 klesol úplne. Počas covidu klesol HDP, rovnako klesli aj environmentálne tlaky. No. A možno aj ešte dodnes. Takže to, o čo sa usilujú, ani není dostatočné vzhľadom na klimatické ciele, ktoré máme. My potrebujeme, aby to CO2 absolútne klesol, nie relatívne od toho rastu HDP. A je ešte zavážnejšie, keď vieme, že
Nedieje sa to. Ja mám tú správu, ktorá to vedecky ukazuje, decoupling debunked, z roku 2019. A veľmi podrobne ona preskúma všetky možné vedecké správy o tejto téme a vlastne záver je jednoznačný, oddelenie sa nestalo. Nedieje sa to. Vždy je to korelované. A ešte závažnejšie, ukazujú, že to oddelenie v rámci súčasnej zelenej politiky, politiky zeleného rastu, je extrémne veľmi, veľmi nepravdepodobné, že sa bude stať. Takže v niečom teda je bezraz aj hlas rozumu, zdravého rozumu. A síce tí zastancovia zeleného rastu furt zdanlivo sa opierajú na vedu, len vlastne oni si vyberujú len takúto vedu, ktorá im vyhovuje a keď my ukazujeme touto správou, napríklad, ale aj ďalšie teda, ale tá je zaujímavá v tom, že zahŕňa aj všetky iné správy o tejto téme vedecké, dokáže vlastne, že sa nedá, že nefunguje to. Takže musíme prijať ten fakt, ale samozrejme je to veľmi komplikované, lebo všetky naše spoločnosti, celá naša ekonomika je založená na rast. Keď rast prestáva, tak skolabuje všetky možné sociálne služby a je to vlastne humanitárna katastrofa. Bezrast nejde o to, aby v tom istom systéme ekonomika klesla, ale je to odstup od kapitalizmu, od kapitalistického systému. Lebo pokles ekonomického rastu má meno a sa to volá recesia. Častokrát nám bolo vyčítané, že aha, počas covidu, že aha, no pozrite sa, vy už máte ten bezrast a pozrite sa, ako je to hrozné. No ale to nie je bezrast, to je recesia. Je to ten istý systém kapitalistický, ktorý prežíva kontrakciu, zredukovanie a je to pre ľudí humanitárne je to veľký problém. A my bezrastom sa snažíme sa vyhnúť tejto recesie, sa vyhnúť tých utrpení. No najskôr idem povedať ešte jednu vec. Prečo od začiatku rozprávam o tom kapitalizme? Musíte rozumieť, že jeden základný pilier kapitalizmu je ekonomický rast. Bez ekonomického rastu kapitalizmus skolabuje. A jeden základný pilier ekonomického rastu je technologický pokrok, inovácia. To tí, ktorí študovali ekonomiku, tak to vedia. A ja by som zahŕňal aj reklamy. A preto my, aktivisti za bezrast alebo za ochranu prírody, kritizujeme tieto prvky, tieto piliere konzumu, tieto piliere ekonomického rastu. A často je nám vyčítané aj to, že teda vy ste proti pokroku. Nechcete ľuďom dobre. Nie je to pravda. My nie sme proti technológie, my sme za takú technológiu, ktorá je prospešná pre ľudí, ktorá prináša skutočný pokrok, nielen technologický, a taký pokrok, ktorý neprospieva len kapitalistom. Viem, že moja retorika je neobyčajná. Nebojím sa slov, hovorím o kapitalistoch a o kapitalizme. Lenže je to systém, v ktorom dnes žijeme, takže treba ho pomenovať. Verím, že veľa z vás sa angažuje za ochranu prírody a pochodujete, že ste často určite videli. Zmeňme systém, nie klíma. Ktorý systém? No, to je ten kapitalistický systém. To je ten sociálny, totálny fakt, ktorý sa objavuje vo všetkých oblastí nášho života. Takže netreba sa bať slov
A kritizovať kapitalizmus neznamená, že chceme sa vrátiť do komunistických čias. Takže je nám vyčítané často, že sme teda proti pokroku technologického alebo proti technológiám. Poviem vám hneď teda, za ktorú technológiu sme. My sme za... konvivialna technológia. Ja viem, to slovo neexistuje v slovenčine, ale ja ho chcem zaviesť, lebo je to veľmi výhodné slovo, ktoré máme teda v francúzštine. A tento pojem konvivialna technológia pochádza z autora Ivana Iliča, ktorý je považovaný za priekopník bez rastu. Odporúčam knihy od nich. Mám tu. Máme ich v Bystre, teraz sú v francúzštine, ale máme ich v Bystre, môžete si ich požičať. Je to veľmi dôležitý autor v hnutí bez rastu. A čo je konviviálna technológia? Slovo konviviálna, kon vivere, kon spolu, s vivere, žiť. Takže žiť spolu. Konviviálna technológia je predovšetkým jednoduchá technológia. Je to teda technológia, ktorá je ľahko vyrobateľná, ktorá je založená zo zdrojov, ktoré sú ideálne lokálne dostupné. Je technológia, ktorá je opraviteľná, je technológia, ktorá nemá nejaké chránené práva, ale je vlastne na tých ľudí, ktoré tú technológiu potrebujú. Hlavne je aj technológia, ktorá demokratizáciou neničí prírodu a neberie priestor alebo slobody od iných ľudí. Napríklad, bicykel je konviviálna technológia. Ľahko opraviteľné, väčšinou vyrobiteľné od jednoduchých komponentov. A keby dnes všetci dostanú bicykel, tak nestane sa nič. Každý, neberieme priestor od iných ľudí a neničíme až tak životné prostredie. Ale naopak, auto je antikonviviálna technológia, lebo keby každý dostáva auto, tak je vlastne peklo na zemi. A to peklo vlastne už žijeme dnes, ako vidíte ako v Bratislave, ako je to peklo s tými autami. Je to teda technológia, ktorá nemôže byť demokratizovaná. To auto by malo zostať len luxus. Ale v našom koncepte to nie je luxus, ktorý by vlastnil len zopár bohačov a kapitalistov, ale luxus, ktorý by mohol byť zdieľaný v rámci nejakej spolupráce medzi občanmi. Takže auto má priestor v bezrastovom svete, ale musí klesať počet autov, aby vôbec chceme mať taký príjemný priestor, kde žiť. A bohužiaľ táto hegemónia aut spôsobuje to, že sme oddelení od vonkajšieho sveta, sa oddelujeme od prírody, ale stále my ako ľudia máme stále tú potrebu čerpať energie z prírody. A namiesto toho, že by sme sa dostali k prírode ľahko na bicykli alebo pešou, teraz potrebujeme často auto, aby sme našli tie najkrajšie miesta prírody. A tým pádom treba ďalej asfaltovať, lebo to auto sa nemôže dostať ľahko všade, potrebuje asfaltku. A tým artificializujeme ešte viac
prírodu a je to taký začarovaný kruh. Takže preto je dôležité mať zmysel pre mieru. Je to jeden základný koncept bezrastu, mať zmysel pre mieru. Uvedomiť si, že nad určitou hranicou rast niečoho je vždy na úkor buď prírody, alebo človeka. Tento koncept hranica kontraproduktivity je veľmi dôležité v bezraste. Je to, vlastne hovoríme, že povedzme, že tu je tu ľudský pokrok, no, sociálny a pohodlie, povedzme. A tu je hocičo. Tak napríklad tu dajme napríklad rozvoj priemyslu. Že ako rastie rozvoj priemyslu, na začiatku začína rast aj ľudský pokrok. Ale tu je nejaká hranica, nad ktorou už viac neznamená lepšie. Viac neznamená viac ľudského pokroku, ale stagnuje. A ako to rastie, tak to ešte dokonca začína klesať. A to je presne to, čo napríklad zažívame s tými autami. Už ten užitok z toho vynálezu auta, ktorý je inak výborný, je úžasný, lenže teraz napríklad v meste bicykel je oveľa efektívnejší spôsob dopravy, lebo sme furt v zápche, keď cestujeme autom. A to je ten koncept hranice kontraproduktivity, ktorý sa overuje skoro vo všetkých oblastiach. To sa overuje aj napríklad v medicíne, to ukazoval Ivan Illich, že viac medicíny už neznamená pokrok v našom zdraví. Kritizuje ten hygienizmus, by sme mali žiť v najčistejšom svete, ale tým teda naše telo nie je konfrontované s prostredím, vďaka ktorému by si vybudoval nejakú imunitu. A to je klasický príklad takej hranice kontraproduktivity, že je teda kontraproduktívne ísť ďalej v nejakej logike. Takže my nie sme proti technológiám alebo proti rastu. My sme za to, aby sme držali nohy na zemi a si uvedomili následky našich aktivít, a hlavne priemyselných aktivít, a snažili sa odhadnúť, že kde je tá hranica, na ktorou ten vývoj už nie je prospešný pre ľudí a pre prírodu. A je to samozrejme spojené. My sme závisli od tej prírody. Neučím vás nič, keď vám toto hovorím. A preto my sme sa teda na takú konviviálna technológia, je teda technológia, ktorá sa drží v mantinelov tejto hranice. V donut economics je to tiež tak vlastne, je to ten istý princíp, že menej, mať príliš menej je zle, lebo vlastne potom je to také pre nás utrpenie, ale viac vlastne prekročíme tie hranice biosféry. Takže bezraz, hranica kontraproduktivity, zmysel premiéru, mať viac nemusí znamenať, že sa máme lepšie, ale častokrát si uvedomujeme, že keď si nastavíme nejaké limity, človek, ktorý si vie nastaviť nejaké limity, je ten, ktorý je naozaj šťastný. A ak našim cieľom je šťastie, najväčšie šťastie pre čo najviac ľudí, tak by sme mali byť rozumní a teda spochybňovať tú súčasnú logiku trvalo udržateľného rozvoja. A cirkulárna ekonomika je tiež zaujímavý koncept. Predpoklad cirkulárnej ekonomiky je, že a teda tak, ako je komunikovaná, je taký dojem, že každý zdroj, teda každý odpad sa môže stať zdrojom pre ďalšiu výrobnú aktivitu. Je to tak, ako je komunikovaná, ale
V skutočnosti to tak nefunguje, lebo pri každom procese sú nejaké straty. Je to ten zákon entropie. A samotný v Bratislave Inštitút cirkulárnej ekonomiky, ak si budete čítať na ich web stránke, tak oni tiež hovoria, že vlastne sa nedá na 100% recyklovať všetko alebo opätovne využívať všetko. A je teda tá cirkulárna ekonomika obmedzená v jej snahe zmenšiť tie dopady na prírodu a zmenšiť to využívanie alebo tú ťažbu prírodných zdrojov. Je to vlastne fyzika nepustí. Je to taká fyzické obmedzenie. A tým pádom cirkulárna ekonomika by nemala byť cieľom, ale spôsobom, ako znížiť naše odpady. Ale v ekonomike, ktorá je postavená na rastie, tak mechanicky cirkulárna ekonomika je len taká ilúzia, ktorá dáva dojem ľuďom, že to nejako môže ísť, ale to, čo sa deje, nie je že to, že naozaj cirkulujeme, ale aj skôr toto. Že ideme stále, alebo takto. Hop. Lebo ekonomika je postavená na raste. Celý systém funguje na ekonomický rast. Takže tá cirkulárna ekonomika, pokiaľ len maskuje ten skutočný problém rastu, tak je naša nepriateľka, že budeme proti nej bojovať. Ale v bezrastovom svete má zmysel, pokiaľ teda najskôr sa sústredujeme na tú ozajstnú otázku, teda otázka rastu, a potom, keď nejako dokážeme znovu organizovať spoločnosť okolo konceptu dostatočnosti a lokálnosti a tak tá recyklácia, to opätovné využitie má určite zmysel. My v Bystre, ako som povedal, opravujeme čo najviac vecí. Ľudia nám dajú veci, ktoré už nepotrebujú, a sa snažíme ich opäť použiť alebo upcyclingovať. Takže cirkulárna ekonomika je dobrá vec, ale odpúta pozornosť od tej skutočnej otázky, a preto nie je to zlato alebo nejaká odpoveď na problémy udržateľnosti. Takže možno teraz máte otázku, že no a aké riešenie by sme mohli mať, ako by to mohlo fungovať napríklad vo firmách, ako prejsť vlastne k takémuto systému bezrastového. Je to veľmi zložitá otázka a je to práve tá otázka, ktorú si potrebujeme klásť všetci spoločne, a pokiaľ teda súhlasíme s tou realitou, že teda ten rast nemôže pokračovať ďalej, hoci ako zelení budeme sa snažiť, aby bol, a proste nejde to, nefunguje. Takže ako ďalej? Ja úprimne vám neviem odpovedať presne ako, ale mám také smery, ktoré by mohli byť súčasťou riešení. Ja často hovorím, že nemám všetky odpovede na všetky otázky, ale mám všetky správne otázky na všetky problémy. Ja, ako keď sa rozprávame teda o konkrétnych prípadoch bezrastového fungovania v ekonomike, tak vnímam, že vo Francúzsku rastú čoraz viac, ak by sme sa rozprávali o firmách, tá forma družstva. Ja viem, že to slovo v našich kontextoch je veľmi komplikované, ale tie naozaj fungujú. Ja blízko môjho mesta v Gemenos je
bývalý závod na výrobu čaje. A majiteľ, obyčajný teda kapitalista, sa rozhodol odísť teda z Francúzska, alebo a neviem kam, myslím, že do Polska, lebo tam bolo nejako výhodnejšie, tak klasika liberálnej logiky. A tí zamestnanci sa rozhodli sa spojiť a odkúpiť ten závod od toho majiteľa a pokračovali teda v tej aktivite výroby čaju. Oni, ako sa snažili teda fungovať v tomto svete, tak najskôr zmenili tie pravidlá, ako budú rozhodovať. Takže oni rozhodujú na plenách. A to úplne zmení ten vzťah teda k práce. A ako náhle je to, tie rozhodnutia sú spoločne urobené, tak nejako sa osvedčí, že prirodzene vedie k väčšej sociálnej spravodlivosti, ale aj väčšiemu ohľadu na prírodu. A oni písali v tomto časopise La Décroissance, bol jeden článok o nich, ako fungujú. A teda rozprávajú, že súhlasili s tým spoločne, že budú mať menší zisk, aby mali lepšiu kvalitu čaju, ale tak, aby každý dostal aspoň taký plat, ktorý je pre nich priateľný. A myslím si, že to je dosť zaujímavá cesta a že ten model družstva by mohol byť rozšírené nielen na teda na poľnohospodárstvo, ale na všetkých možných aktivitách. A na západe teda ten model aj pre veľké firmy funguje. Myslím, že jedna v Španielsku. Ja nemám úprimne veľmi pekne preštudované tieto modely, ale viem, že teda, že existujú a že majú väčší ohľad na prírodu. Neznamená to, že nie sú ziskoví. Stále tam musia mať nejaký zisk a z každej ľudskej aktivite očakávame tiež nejaký zisk, ale musí byť primeraný aj s tou ochranou prírody a aj s sociálnou spravodlivosťou. A to ma vedie k otázke štátu. Ako prejsť teda na takýto model? Ako som povedal, v bezraste je veľa odtieňov. Sú takí skôr, ktorí považujú rola štátu za extrémne dôležitú a taký skôr anarchistický. Ja osobne si myslím, že síce nejaký politický tak cieľ by mal byť teda decentralizácia moci a dostať sa k nejakej forme federalizmu, aby ľudia boli oveľa bližšie k politickým rozhodnutiam, ktoré sa ich týkajú. Ale vnímam, že v súčasnej podobe sveta a ekonomiky rola štátu musí byť oveľa silnejšia, aby mala viacej regulovať a viacej smerovať ľudské aktivity. A zase sa dotýkam veľmi citlivej témy, tá rola štátu. Ja viem, že je to zo skúseností z komunizmu, keď ten štát tak veľmi silný, tak môže to viesť k nejakému totalizmu. A pritom bezraz chce práve naopak, aby každý ľudské práva boli rešpektované, aby ľudia boli čo najviac slobodní. A boli slobodní nie na úkor slobod iných ľudí. Ako je v prípade bohačov, ktorí si odkupujú neskutočne tisíce hektárov pozemku a helikoptery a neviem čo. Takže to je taká sloboda pre bohačov, ktorá je teda na úkor slobody iných ľudí.
No, my proti tomu teda bojujeme. Ale teda tá, tak sa vracam tej role štátu. Jeden najväčší základ bezrastu, ktorý je zároveň aj rizikové, je tá viera v demokracie. Takže nejako demokratickým spôsobom by sme mali sa dostať do situácie, kedy ten štát si uvedomuje, že môže mať naozaj skutočnú rolu v tom smere udržateľnosti, aby zasahoval. A viem, že veľa ľudí asi budú písať veľa komentárov do ekonomiky, aby napríklad klesli také aktivity, ktoré sú škodlivé, napríklad na Slovensku ťažba uhlí a iné. A podporoval také aktivity, ktoré sú prospešné, ako napríklad všetky možné biznesy, ktorí sú založení na opravu predmetov a produktov. Takže ten prechod na udržateľnú ekonomiku, vlastne 30 rokov my čakáme, že ten trh teda rieši všetko, ale bohužiaľ sa to nestáva, takže musíme prísť do záveru, že možno teda ten štát by mohol nejakým spôsobom zasahovať. Ale pritom je extrémne dôležité, aby ten zásah bol predmetom spoločných diskusií v rámci demokratického rámcu. Ale to znamená, ale ja keď toto hovorím, potom každý mi hovorí, ale Slováci sú hlupí a vidíš, že idú voliť Kotlebu alebo neviem čo, a že ľudia budú chcieť ešte len horšie ako ti, ako to, čo sa už snažia robiť. A čo je mi povedané, že tak aspoň sa snažíme v rámci toho tej zelenej obnovy nejako ísť dobrým smerom. A je to veľká výzva. Ja si nemyslím, že Slováci sú tak hlupí, ako mi ľudia hovoria. Mám vieru v človeku, ale to sa nemôže stať len tak. Treba, aby to vzdelávanie, aby tie poznatky boli čo najviac rozšírené a diskutované, aby boli ľuďom vysvetlené, že čo sa skutočne deje. A ja verím, skutočne verím v zdravý rozum obyčajných ľudí. Tak isto ako môže veľa autorov bez rastu tiež podporujú ten sediacký rozum. Ale to neznamená, že by sme nemali už počúvať alebo sledovať prejavy tej reality prostredníctvom vedy. Veda nám pomáha teda porozumieť realite, v ktorej žijeme. A stále by sme mali teda mať na pozadí mysle to, čo sa skutočne deje. Takže je to taký postoj, ktorý obhajujem, je teda rizikové, lebo je možné, že teda keby naozaj žijeme v demokratickom systéme, a tak ľudia by sa rozhodli pre niečo, čo není udržateľné. Ale my sa chceme vyhýbať čo najviac nejakého ekototalizmu, alebo no. Lebo to je podľa mňa, ale to ja teraz hovorím skôr osobne, možno iní ľudí majú iný pohľad, ale tá ochrana slobôd je ešte dôležitejšia ako ochrana prírody. Alebo rovnako dôležitá. Takže máme také heslo, že účel nie svätí prostriedky. Lebo ten opak, v mene toho opaku, že teda by účel svätil prostriedky, tak veľmi ľahko sa môžeme dostať k nejakému ekototalizmu. Že áno, treba ochraniť tú prírodu a potom nejakí mocní ľudia na vrchu by sa rozhodli pre všetkých, ako majú žiť. A to je
To je tiež peklo. My sme sa, chceme sa tomu, toho vyhýbať a preto podporujeme všetky možné iniciatívy, ktoré vedú k väčšej participatívnosti občanov do politických rozhodnutí. A ešte jedna vec by som vám chcel povedať. Jedna ešte veľmi častá kritika je, že my teda podporujeme skromnosť, dobrovoľnú skromnosť. A ľudia mi, nám hovoria, že ale čo chudobné krajiny alebo krajiny v južné krajiny. Ti asi by sa netešili, keby im povieme, že aha, mali ste žiť skromnejšie. Áno, je to samozrejmosť, že to, čo je potrebné u nás, není potrebné v týchto krajinách, ale stále tie základné princípy by tam mali byť. A hlavne aj medzinárodne, aj v rámci každého štátu, preto, aby bol projekt bez rastu akceptovaný, tak treba akceptovať aj väčšie prerozdeľovanie bohatstva. Lebo inak by sa nedalo dostať sa do nejakého stavu, kedy máme každý akurát, aby sme sa mali dobre, a každý teda by vlastne, alebo mali menej, ale teda niektorí ľudia by mali menej, aby všetci by mohli mať o kúsok viac. Takže pre chudobných ľudí je to vlastne, by to vedlo k lepšiemu stavu materiálne. Ale staré samozrejme sú ešte iné predpoklady, že ten zmysel pri mieru. A keď som povedal, že je veľa bezrastu, je to veľmi široký pojem, to tiež znamená, že bezrast nie je len nejaká ideológia alebo nejaký model, ktorý by sa mal aplikovať rovnako pre všetkých, ale vyhlasuje právo všetkých ľudí žiť tak, ako chcú. A tým teda chceme rešpektovať každé kultúry a každé civilizácie, a aby sa rozhodli žiť tak, ako by chceli. Je to bohužiaľ zložité dnes, lebo ten mýtus rozvoja, ten koncept, že celé ľudstvo by mal smerovať rovnakému smeru ako západné krajiny, je tak rozšírený, že aj častokrát aj títo ľudia, povedzme napríklad v Afrike, ja som bol v Togu, takže môžem to povedať, aj oni sú prezvedčení hlboko, že smer, ktorý by mali mať, je presne ten istý ako na západe. A pritom teda zabúdajú na ich tradície, na ich kultúru, na ich vlastné spôsoby života, tak ako aj my. A to vnímam ako veľmi problematický problém. A treba si uvedomiť, že sa nestalo len tak, že oni chcú to, čo aj my sme chceli, teda tým takým premyselným rozvojom. Sa to stalo, začalo sa to aj s kolonializmom. A keď budete, ak by ste boli niekedy v tých krajinách, tak uvidíte, že všade na telkách rozprávajú buď po anglicky, alebo po francúzsky a propagujú furt ten model života, tá úroveň života, ktorá býva v západných krajinách. Takže je to taká umelé vytváranie potrieb, ktoré by možno nikdy nemali. A ten istý princíp teda sa objavuje aj u nás prostredníctvom miliónov reklam, ktoré vidíme každodenne v našom prostredí a ktoré vytvárajú frustrácie skôr ako blahobyt. Lebo tieto reklamy teda vytvárajú umelo potreby, ktoré nemáme. Vedel by som o tejto téme ešte viac rozprávať. Je veľmi pravdepodobné, že máte veľa otázok. Neváhajte sa spýtať, ja budem potom odpovedať na vaše otázky. Nezabúdajte si čítať viacej kníh a skúste tráviť menej času na Facebooku, aj keď teraz ma pozeráte cez Facebook, ale ten spôsob, ako tie informácie sú prenášané v tých sociálnych médiách a všeobecne na internete,
Není prospešné pre múdrosť, pre spájanie rôzne poznania. A vlastne takýmito vetičky a urážkami, ktoré sa stretávate na týchto sieťach, sa nestanete múdrejšími. A tak odporúčam vám čo najviac čítať skôr. Knihy, máme ich v Bystre. Takže ďakujem veľmi pekne. Môžete prísť do Bystra snad čoskoro. Máme taký dvor, takže keď bude už lepšie počasie, tak určite opäť odvoríme. Čítajte si naše články na degrowth.sk alebo bezrad.sk. Tam sú všetky tieto koncepty viacej dopodrobne vysvetlené. Dúfam, že som bol čo najviac jasný a neváhajte teda pýtať sa otázky. To, čo príde, je veľmi vážne, ale verím, že pokiaľ nás bude viac a budete sa o tom rozprávať s vašimi kamošmi alebo aj v práci, nejde o to, aby sme sa obvinili, že sme nejako zlí, ale si uvedomili, že máme veľký priestor na zlepšenie a spoločne sme napredovali teda lepšej ľudskej spokojnosti, lepšej sociálnej spravodlivosti a ochrane prírody.